Čaute ľudia, dneska si ukážeme, ako dať cheaty do hry Counter-Strike 1.6. Takže, poprvé, poďte na internet a napíšete si ulož to a nájdete si zložku CS16VHAB a ďalšie hacky zip. Dávam to do popisku videa, ja už to mám stiahnuté. Potom si to jednoducho iba otvoríte. Tak, počkáme si chvíľku. Tak, a máte tu toto, otvorí sa vám tabuľka takáto. Doporučujem WinRAR, je to najlepšie. Tak, pôjdete do zložky, kde máte uložené Counter-Strike 1.6, ja to mám iba takto v Counter-Strike. A prosto iba otvoríte a hodíte to tam. Tak. Tak a už je to tu, ako vidíte. Tak, teraz to už môžete vypnúť. Aj toto. Tak, chcel by som vám povedať, do popisku pridám ovládanie tých cheatov. Všetko, ak sa vám video páčilo, dajte like, dúfam, že sa vám páčilo, ak som vám pomohol, prihláste sa na odber a zdarek párek u ďalšieho videa, takže čaute.